Takže čaute, ja som Brookman a opäť je tu so mnou Adames z Logistická. Presne tak. Tento challenge bude spočítať v tom, ako ste to mohli vidieť, Gogo's Challenge Week 3 Jelly Bean, tej fazorky každej chuti. A toto budú cukríky každej chuti. Fakt naozaj doslova každej. Od citrónovej po čokoládovú, po hociaké chuti proste. A opäť to nautočím s Adamesom, takže Gogo, určite si to pozri. Navrhujem. A tak, všetci si to pozrite, zanechajte mi like, koment, zdieľajte odber. Môžeme začať podľa mňa, nie? Hádam by sme mohli začať. Hádam by sme mohli začať. Začnem ja. Alebo nezačne Adames, zavri si oči. Áno, to spočíva to v tom, že zatojte si oči, budete si ťahať, musíte uhádnuť chuť. Ale presne, a ten druhý ti povie, či to je správne. Áno. Hoci, čo si zober? Jednu vec. Čokobón. Áno! Jo, jeden bod. Počítajme si body, hej. Adames, jeden bod. 3, 4. Počkaj, nech si to zoberiem. Počkaj, musím si to pohľadať, počkaj. Nie, to nemôžeš hľadať, to musíš hneď, keď zoberiem. Zobral som, mám. Metová jablková, zelená. Nie, Čo? to bola, tu je zelená. Doriti! Ale je to jablko. Nie, to je citrón. A je! No, to sa mi si zoberiem. To je fajné. Nemôžeš sa pozerať. Ale už som to zjedol. Dobre. To je Poď sem bliž. normálna čokoláda. Nie! Je to mliečná čokoláda zaliatá v mlieko. Bolo to aj na obale. Mohol si to prezrieť. Adam nemá bod! Je to stále 1-0. Čítam ja? Základ. 3, 2, 1. Poďme na vec. Mám, hej? No. To nie je dobré. Ja si to vyvracam. No čo to je? To bolo to isté, čo si mal ty. Čokoláda zaliatá v mlieko. 1-1. 1-1, vážený! Bolo to veľmi fajné. Bam! Čo si zabral, Adames? Lentilka. Príchuť. To sú také isté. Nie. To je jablko. Áno, máš bod. Takú zelenú si zabral. Hej? Musíš povedať podľa farby, lebo každá farba vieš má chuť. Napríklad fialová môže byť čučorietka, Hej, vieš. dobre, poďme. No. 3, 4. Ja idem, hej. No. Mám fialovú. Bístoš. Čo? Bude 2-2, podľa mňa určite strašne ľahké. Aha, to čo som predtým povedal. Čo je to? Metovo jablkové, cukrík zelený. Áno. Bravo! No vyber si už. To je celé. Ja. Môžeš jesť celé. A keď nie, tak to pôjdeš ty odhodiť. Nie ja. A my sa asi veľmi Podľa nevidíš. tvrdosti si myslím, že ja som nejaké lízatko. Tak povedz, čo to bolo, čo byť. Pomarančové lízatko. Nie, citrónové lízatko to je. Presne toto. Expresný citrónové. Lebo každá tá jedna je citrónová, ja som ti to nechcel povedať. Všetky sú citrónové. Nie, to sú tieto. Nie, všetky sú citrónové, ja to poznám, ja to už No cítiš pomaranč, tak si to daj, ja
sa cítim úplne pomalo. A ja som cítil predtým jablko, ty si mi neuznal. Dobre. Takže je to 2-2, ľudia moji. 3, 2, 1, poďme. Co to mám? To je ľahké. No, pustí mi to. Úplne ľahké. Čokobán. 3, 2, Mhm. Je to čokoláda zaliata tým mliekom. Áno, je to, dáme to. 3. 3, 4. Aké bez chuti. Musím uhádnuť akú to farbu. To bude veľmi ťažké. Jasné, už to má chuť. Hej. No, to som iba omrvinku si dal. Už viem. Bola to čokoládová sušienka. Nie. Áno, bola. Bola. Bola to čokoládová sušienka. Adam, prestaň už s tou loptou naozaj. Čokoládová sušienka, uhádol som 4-3. Poďme na vec. Adam, si už vybral? Čo to má? Úplne. Ne. Nemôžeš sa pozrieť, nie, ty si sa pozrel. Ne. Áno. Je to 4? Je to 4-3 pre mňa, hrá sa do 5. Lentilk a... Farba. Stačí mi farba, hej? Nemusíš chuť. oranžová. Nie, ružovú si mal. Mal si ružovú lentilku, 4-3 pre mňa. Som vyhral, dámy a páni. Ešte sa hrá. Ale keď ja už potvrdím, tak som vyhral. Aj tak som vyhral. Bo ty už nejdeš. Ja mám ešte. Ja idem teraz. No ešte, pokračuje sa. 3. Fuj, to už ako vyzerá. Blech. No poď už. 3, 4. Fuj. Co si to brala? To je lentinka, ale neznášam lentilky. Aká? Žltá. Nie, modrá. Žltá. Ešte máme žltú ruku. Ja som si myslel, že to modrá. Vládol som, vyhral som. Ďalšia moja výhra. Adam mi to naozaj nevrnul. Teraz môžem zbierať. To by bolo pre videjko všetko. Adama máme pod stolom, ak by ste to chceli vidieť. Adame sa máme pod stolom. Takže, čaute ľudia, toto by bolo pre toto videjko všetko. Ak sa vám páčilo, určite mi sa necháte like, Dislike. koment, A vzdielajte. hejtujte. Alebo odber, takže ja som Bukman, čaute. Čaute. Čaute!